Chodívate na dni mesta a jarmok? Áno. Keď som práve v Žarnovici, tak chodievam. Tento rok nebude, tak bude vám to chýbať? No, uvedomila som si, že asi tohto roku nebude, tak no, pamätám si po minulé roky, že sme aj dokonca som nejak účinkovala na nejakom jednom predstavení a že to tak ako si tu upadá po tejto stránke. A keď ste chodili teda na tie dni mesta a jarmok, tak ste teda boli iba účastničkou teda tých vystúpení, alebo ste chodili aj tak normálne po trhovisku a ste sa teda respektíve po jarmoku a ste niečo si aj kúpili, alebo tak užili si to tam nejak s priateľmi, rodinou? Pamätám si nejaké tie výrobky, drevené výrobky si pamätám. Vnúčik ten sa zapojil aktívne, ten koval s kovačmi, tam to bolo také príjemné aj spestrenie aj pre tie deti, lebo im to niečo dalo. Nebolo to len o tom kúpiť, ale aj niečo spoznať a podporiť takých tých domácich výrobcov, to varešky a tak. A čo boli tam preka tie sprievodné akcie, nejaké hrady a takéto tie skákacie, tak deti to navštivovali vaše? Nie. Nie. Na aké programy ste chodili, na aké skupiny, alebo čo vás tak najviac zaujímalo, lákalo? No, bola to hudobná skupina folková z Háj, z Novej Bane. Potom tu boli ďalší takí ozaj dobrí umelci, boli to bubny, meno si nepamätám, nespomínam si na to, fakt to bolo naozaj pekné. A jedno malé dievčatko, úžasne heligolkárka, nepamätám si jej meno, ale úžasný hlas, fantastický prejav, takže to bolo ozaj prínosom, to bolo také podporiť tú tvorbu a tú ľudovú tvorbu proste, tak ako, to sa mi veľmi páčilo. A vás to obohatilo emočne? Určite, určite, ráda si na to spomínam. A chodívali ste niekde inde na jarmoky? Alebo pôjdete? Neplánujem. Je to skôr také sporadické, ale veľmi radi chodievame do Banskej Štiavnice. Tam je nie salamander, ale je to tiež remeslá. Myslím, že sú to remeslá, je to na Novom zámku, to býva. A znova je to také atraktívne tým, že tam tie deti sa môžu aktívne zapojiť, majú tam divadlo, je to veľmi pekné. Chodívaš niekedy na dni mesta a jarmok? Niekedy som chodievala, ale to budú už roky dozadu, ja neviem, možno 20 rokov dozadu. Tak pamätám na burčák, na klomásy. Ako žarnovický jarmok, to bolo vždy vychýrené. Aj na okolí. Dnes ako vám to funguje, fakt neviem, netuším. Keď si chodila kedysi na tie jarmoky, tak čo si na nich vlastne teda vyhľadávalo okrem tej klobásky? Ale ako dieťa napríklad, hej? Ako dieťa? Tak určite dobrú zábavu. Ak by... Teenager. Ak by tí naši rodičia chodili na tie jarmoky, tak sme sa z toho veľmi tešili, že nám dajú pokoj. Že chvíľu my sa môžeme niekde schovať, môžeme sa hrať, nikto o nás nič nevie, môžeme behať a skákať. A naši rodičia nakupovali. Pre detičky. Tak? Aj pre nás, aj pre nás, aj pre nich. A v Anglicku sú nejaké jarmoky, alebo nejaké takéto, ako to máme my tu, akcie? Máte aj akcie, aj jarmoky, ale to sú viac menej otvorené 5 dní v týždni. To sú obrovské haly, kde sú proste jarmoky celoročne. Ako je tam super, ale to je úplne iný životný štýl, ako v tom centre Londýna. Je pár jarmokov a každý je zameraný na určitý životný štýl človeka. Kto sa chce obliekať ako šialenec, alebo má rád punkovú muziku alebo rockovú muziku, ide do jednej štvrte. Niekto kto má rád nejakú kulinársku kuchyňu a chce spoznávať jedlo, ide úplne niekde inde. A potom máme také retro jarmoky, na ktorých sa dá nájsť fakt od výmyslu sveta všetko. Dokonca si pamätám, že sme boli na jednom jarmoku, kde som našla zlatú, sklenenú zlatú rybu. Asi pamätám, že moja stará mama ju kedysi mala a my sme ju dali do smetného koša. A keď som videla tú cenu, tak ma to zamrazilo, že aha, koľko by to stálo. Ale je tam, len je tam úplne iný životný štýl, inak to berú ľudia. Chodívate na dni mesta a jarmok žarnovický? Viete, či nie, lebo ja som zo Štiavnice. Uh-huh. Ani ste tam nikdy neboli? Na jarmoku som asi bol voľakedy. Ale to je možno aj 10 rokov. Uh-huh. Sme tak chodili, ale viac menej sme chodili do Levíc, to je také známe, Štúrovo, Handlová, Bystrica.
ale teraz už posledné roky nechodím nikam. A keď ste chodili, tak čo ste tak na nich vyhľadávali? Prečo ste, kvôli čomu ste tam išli? No to skôr manželka. Ja som bol ako väčšinou doprovod a dovoz. Ona už mala svoje sny, hlavne pre deti oblečenie, lebo vtedy to ešte tak nebolo v tých obchodoch ako teraz, že to máte všade všetko a lacné, ale vtedy po tých jarmokoch sa veľa kupovalo. Tak skôr to oblečenie pre deti ona hľadala. A chodili ste na nejaké sprievodné akcie, také atrakcie alebo nejaké skupiny? To asi nie, istotne nie. No a v Štiavnici ako vyzerali teda jarmoky? V Štiavnici vlastne bol len ako ten pred Salamandrom. A tam tiež ja som bol asi len dvakrát, nejak ma to ako neťahalo. Ona keď išla, tak už mohla ísť bez doprovodu, ona bola. Ale ja som väčšinou, ako buď som bol v robote, alebo... Väčšinou asi takto vyšlo, že to bývalo od rána, že som bol v robote. Prechodívate na jarmoky? No párkrát som bol, ale nechodím tam nejak pravidelne, alebo že to vyhľadávam. A kde to bolo? Vo Veľkom Rovnom. A býva to teraz, tak v septembri tuším. Neviem, či to nie je aj tento víkend. A nezrušili to kvôli covidu? No ináč, neviem. Lebo niektoré akcie zrušili, niektoré nezrušili a neviem, ako to bude. A keď ste tam chodili, tak kvôli čomu ste chodili na tie jarmoky? Neviem, tak väčšinou som išiel pozrieť moju starú mamu, ktorá tam býva a bolo to nejak súčasťou toho, že už keď bol ten jarmok, tak sme aj tam prišli a s tou starou mamou sme sa tam poprechádzali, pozreli a to keď som bol viac menej menší, teraz už tam nejak moc nechodím. A keď ste teda boli takí malí aj s tou babkou, tak ste aj niečo asi prípadne aj kúpili? No nie? Áno, také obyčajné veci, čo máme, pelendrejk a všetaké cukrovinky a barš čo. A bývali aj vtedy nejaké sprievodné akcie, nejaké vystúpenia alebo také? Určite, hej, áno. Určite, hej, hrali tam vždy nejaké kapely, také tie, no, ľudovky a klasika, ako na vidieku, áno. A vy ste chodili na aké konkrétne skupiny a kapely? Ja som to nejak moc tedy neregistroval. Mohol som mať tak 7-8 rokov, možno mladší a nejak vtedy ma to netrápilo, vtedy ma trápili kolotoče a cukrovinky. Takže bolo to tam a to ste absolvovali, áno? Áno, väčšinou, no kolotoče, to ma lákalo. Reťazkový, nie? No, ociaký. Ja som za každú srandu. A chodievali ste tam akože nejak pravidelne, každý rok? Neviem tak, ale... Nejak, ale hej, dá sa povedať, že hej. Nechodili sme tam samozrejme, že za každým, ale väčšinou, keď bol ten jarmok, tak bolo také, že no, ideme ku babke a však to nemám ani ďaleko od domu, tak